Tak ja vám prajem príjemný podvečer. Moje meno je Katarína Králiková a som teda veľmi rada, že som tu dnes v Rimavskej Sobote a môžem vás previesť dnešnou diskusiou. Nebudem sa tu ale rozprávať sama so sebou, ale by som rada medzi seba a medzi nás privítala dvoch vzácnych hostí, s ktorými o chvíľku podebatujem ja, podebatujete vy. Ja by som bola veľmi rada, ak teda hlavne vy budete debatovať, hlavne vy sa budete pýtať otázky, aj tie veľmi kritické, aj nám dáte vaše podnety. Čiže ja to tak na úvod trošku zahrejem a potom by sme prešli v debate primárne s vami s publikom. Takže v prvom rade mi dovolte privítať kandidáta na primátora Rimavskej Soboty, Romana Vada. A tiež som veľmi rada, že medzi nami môžem privítať aj trošku dlhšie bývalého prezidentského kandidáta, bývalého ministra zahraničných vecí a dnes tieňového ministra zahraničných vecí Hnutia Progresívne Slovensko a člena jeho predsedníctva Ivana Korčoka. Pani, vítajte. Ja vám dám jednu technickú takú poznámku, že keď budete smední, tak ja vám tu podám vodu, takže ak náhodou vás príliš zaskočí otázka, chcete sa napiť, tak môžete to povedať. Ja začnem tebou, Roman, keďže si tu doma a dám ti asi najťažšiu otázku tejto diskusie. Ako sa máš? Katka, ďakujem ti za otázku, keď vidím plnú sálu, tak my nemôžem povedať nič, len veľmi dobre. A ďakujem vám všetkým, že ste dnes prišli a že ste si prišli ako aj mňa, tak aj Ivana. Tak ja vám hneď na úvod všetkým ďakujem. Tak som len takto podala ten mikrofón. Takže máš sa dobre, som pochopila. A ja by som potom prešla ešte k tomu, že tá zvládol si túto otázku dobre, teda väčšina ľudí sa sťažuje, ale ty si spokojný, ale je niečo, čo by si chcel povedať o tom, že prečo vlastne sa možno niektorí ľudia v Rimavskej Sobote nemusia mať tak dobre a mohli by sa mať lepšie. A zase pozrieť sa na to aj z iného uhla pohľadu, že či je niečo špeciálne o Rimavskej Sobote, čo to naozaj robí veľmi hrdým. Hrdý som v prvom rade na Soboťanov, ktorí žijú v našom meste, pretože sú to práve oni, ktorí tvoria naše mesto. A ako som aj nedávno pri ohlásení svojej kandidatúry hovoril, Rimavská Sobota je roky mestom, kde na jednom mieste žijú Slováci, Maďari, Rómovia a rôzne ďalšie vierovyznania a nikto by povedal, že to je prekážka nášho mesta. Naopak, toto je práve silou nášho mesta a toto dáva nášmu mestu tú silu, ktorá dokáže naše mesto posunúť dopredu. No máme tu aj takých, ktorí naše mesto a ľudí, ktorí v ňom žijú, sa snažia polarizovať, ktorí sa ho snažia rozdeľovať a ja tvrdím, že sú to tí ľudia, ktorí nám nevedia priniesť riešenia. Vidím to už 8 rokov aktívne v komunálnej politike ako poslanec mestského zastupiteľstva, že riadenie mesta postavené na konfliktoch a hádkach nás nikdy neposunie ďalej. A z rozhovorov so Soboťanmi viem, že sú z takéhoto štýlu riadenia už unavení a preto aj toto bol jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol kandidovať na primátora Rimavskej Soboty, že tento štýl riadenia mesta chcem jednoznačne zmeniť. A to, čo Rimavská Sobota potrebuje, tak je pokoj. Pretože keď má Rimavská Sobota v riadení mesta pokoj, tak dokáže nájsť aj spoluprácu naprieč celým či mestským zastupiteľstvom, riadením a vedením mesta a vďaka tomu pokoju a spolupráca dokáže potom pre mesto prinášať aj dobré kvalitné riešenia a dokáže naše mesto posunúť dopredu. Niekto by možno povedal, že sú to len frázy, ale nie sú to frázy. Toto je ten absolútny začiatok, na čo musíme začať stavať a čo musíme prvé urobiť, aby sme naše mesto dokázali posunúť vpred. Takže toto je tá prvá vec, ktorú musíme urobiť, aby sme posunuli naše mesto dopredu. Takže to je tak krátko, snažil som sa vystrčiť. Aj si bol
Pavel sa veľmi pekne popísal a mňa by tak zaujímalo, že či vlastne bolo ťažké sa rozhodnúť kandidovať za primátora Rimavskej Soboty a že vlastne prečo si sa rozhodla, že ten proces k tomu bol nejak taký náročný? Ďakujem pekne za otázku. No, táto otázka je veľmi dôležitá, pretože rozhodnúť sa kandidovať na primátora Rimavskej Soboty nie je proces, ktorý vznikne z večera do rána, že tak mal som sen a budú zo mňa primátor. To rozhodne nie. 8 rokov v mestskom zastupiteľstve mi dalo dostatok skúseností na to, aby som spoznal a pochopil, akým spôsobom naše mesto funguje a akým by nemalo fungovať. Zároveň aj práca v minulom volebnom období ako člena Mestskej rady, ktorá ešte fungovala v minulom volebnom období, takisto aj ako člena Komisie výstavby dopravy územného plánovania, že člena Rady školy Dobšinského, ktorého je amatér, a takisto práca vo výboru mestských častí mi dala veľa možností stretávať sa s ľuďmi a stretávať sa so soboťanmi, ktorí mi mnohokrát otvorene hovorili o tom, čo ich trápi v meste. Mnohí soboťania nie sú opití rožkom, obrazne povedané, a nejakým pohodným posledkom krátkodobých investícií, oprav a údržby, ale vidia sami, ako to v našom meste vyzerá reálne a ako to funguje. Nedávno sme boli svedkami toho, že krásne verejné nádherné budovy, ktoré máme pamiatkovo chránené, tak nám z nich opadáva omietka. No a čo sa deje v našom meste? Namiesto toho, aby sme pred voľbami strihali pásky pred opravenými budovami, tak ich vedenie mesta, keďže sú tak dezolátne stave, iba opáskuje a označí tabuľkou pozor padá omietka. A pritom máme tu strašne veľa možností financovania a spôsobov, ako takéto krásne budovy aj v centre mesta zachrániť. Soboťanom strašne trápi to, že sa popri mnohých iných investíciách, ktoré majú svoj význam pre naše mesto, región aj rekreáciu mimo mesta, tak sa na mesto zabúda. A toto je tiež jedna z dôležitých vecí, ktorú je potrebné zmeniť. A to mesto je potrebné vrátiť na prvé miesto, Soboťany je potrebné vrátiť na prvé miesto a viem, ako sa to dá urobiť. A je to možné spraviť tým, že budeme ľuďom poctiví, úprimní a hlavne budeme vedieť spolu navzájom spolupracovať širokospektrálne, odľava, doprava, cez stred, proste Slováci, Maďari, Rómovia. Toto je dôležité. Nemôžeme sa selektovať. Nemôžeme rozdeľovať Soboťanov na dobrých a zlých Soboťanov, alebo na tých, čo ma nekritizujú, alebo ma kritizujú. Proste my sme tu všetci na jednej lodi a musíme navzájom všetci potiahnuť za ten jeden pomyselný obraz, pretože nerobíme to len kvôli sebe, ale robíme to aj kvôli našim deťom, robíme to aj kvôli našim rodičom, ktorí tu v tomto meste žijú. My máme s manželkou 3 deti, 2 dospelých synov a dceru. A bol by som veľmi rád, keby to nemá aj v mojej rodine tak bolo, ale vo všetkých ďalších rodinách, aby naši mladí videli budúcnosť, svoju budúcnosť vo svojom rodnom meste. A práve je to teraz na nás, aby sme my im dali tú nádej a vytvorili tie podmienky, aby oni tú budúcnosť vo svojom meste videli. A zároveň, aby naši rodičia a tá generácia seniorov si dokázala ten svoj život v našom meste žiť tým spôsobom, aby bol kvalitný a plnohodnotný. Takže sú to možno náročné témy, náročné plány. Niektoré sa dajú relatívne rýchlo zvládnuť, niektoré si žiadajú behľad na trate. Takže ďakujem za sebe. Myslím, že pôsobíš celkom motivovaný aj odhodlaný, aj to myslíš úprimne, čo je skvelé. Ešte budem mať na teba nejaké otázky ohľadom konkrétnych plánov, ako si spravíš, to mesto zmeniť a podobne, ale Ivan tu nie je len na to, aby teda prekladal tento mikrofón.
Takže budeme sa rozprávať na chvíľku aj s tebou, neboj tam. Tak moja otázka možno by smerovala k tomu, že v tej Rimavskej Sobote ty nie si poprvýkrát, to musím povedať, boli sme tu obaja počas tvojej prezidentskej kampane a dnes si tu opäť, čo tiež dokazuje aj to, že vlastne tie mestá, ktoré navštevuješ po Slovensku a to celé Slovensko, ty nevnímaš ako nejakú jednorazovú aktivitu, kam ideš, ale sa rád vraciaš a proste si to celé Slovensko obchodíš a precestuješ aj niekoľkokrát a do každého mesta sa veľmi rád vrátiš. Ale rada by som sa ťa opýtala, že aký si teda dnes mal ten deň, teda ako sa máš, nechám ťa odpovedať na túto otázku a aký bol ten deň dnes? Tak príjemný dobrý večer vám všetkým. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Vždy máme takú, ako sa to povie, neistotu, že koľko ľudí príde, tak vám veľmi pekne ďakujem, že to plná sála. A ja sa vždy na začiatku nechám trochu uniesť emóciou, tak tá prvá je tu, že keď sme tu stáli v tejto miestnosti, tak na pulte hore je povykladaných strašne veľa takých tých štiplavých pomazánok, Pišta. Ja som nikdy v živote nevedel toľko Pištov, ako je túto povykladané. Ja to mám hrozne rád, tú pomazánku, tak to mi hneď zdvihol náladu. Potom som trošku zneistil, že keď som tu sedím tu v strede, poznáte to slovo podržtaška? Poznáte? Jeden pán si dal to meno sám, potom sa stal hlavou štátu. Ja som si myslel, že ja mám dnes podrž mikrofón, že ja budem mať túto rolu, ale našťastie to tak nie je. Teda veľmi som sa tešil do Rimavskej Soboty, lebo keď sme tu boli počas prezidentskej kampane, verte či nie, to, čo to bolo, ja neviem, január 24, dajme tomu. Ľudia tu napadlo snad 30 cm snehu. Vtedy, ja neviem, či ste boli, to bolo niekde v kine, alebo kde to bolo? Tam bol takto veľa snehu, si pamätám, tak mám krásny obraz Rimavskej Soboty, ktorá bola zasnežená, ale viete, prečo som tu rád? Rád som sem prišiel, lebo ja ďakujem všetkým, ktorí mi vtedy dali hlas. A tu ten výsledok bol chabý pre mňa. Ale mňa hrozne baví, keďže mám športového ducha, sa vrátiť na tie miesta, kde si neúspel, kde si vtedy nevyhral a pokúšať sa s ľuďmi rozprávať a presviečať ich ďalej, že proste vieme niektoré veci robiť lepšie, ako robí súčasná vláda. Verím, že čoskoro Soboťania, som sa naučil inak Romanovi výraz, Soboťania, tak som tak povedal, že Soboťania uvidia, že tu môžu mať lepšieho primátora ako toho, ktorý tu už je koľko, 16 rokov, tak ono sa hovorí trikrát a dosť. Ja si myslím, že tu v Rimavskej Sobote platí, že 4-krát a dosť. Verím, že sa to podarí a teda dostávam sa k tomu, že dnes vlastne sme v Rimavskej Sobote, po ceste späť ideme ešte ale po ceste do Revúce, kde sa zastavíme v krčme Tisovci, tam sa takisto veľmi teším a verím, že dnes tu v Rimavskej Sobote, zajtra v Revúcej strávime čas, lebo to je hlavný dôvod pre mňa, prečo chodíme po Slovensku, rozprávať sa s ľuďmi, počúvať, čo ľudí trápi, no a zároveň sa vystaviť otázkam, aby sa ľudia zase pýtali nás, čo chceme urobiť preto, aby sa na Slovensku žilo lepšie. A verím teda, že aj táto diskusia bude možnosťou, aby ste sa pýtali mňa, aby ste sa pýtali Romana a kľudne nás vystavte aj ťažkým otázkam. Veľmi sa teším na diskusiu s vami. Tak ten mikrofón je také malé predpiatie, že vám do toho vôbec nemôžem vstúpiť, ale možno je to pre vás požehnanie, pre mňa predpiatie. Ivan, ty si spomínal teda, že si rád, keď sa ľudia pýtajú a hovoria, že čo ich trápi a podobne, tak chodíš po tom Slovensku, posledného roka si navštívil asi 70 miest a obcí a čo ti hovoria ľudia? Čo ich trápi, alebo sa majú nejako dobre, prevláda spokojnosť alebo frustrácia, neviem, ako by si to zadefinoval? Tak ja neodpoviem, ale urobme si test v tejto miestnosti na úplne jednoduchú otázku. Nezdvihnú ruky tí, ktorí si myslia, že sa na Slovensku žije dobre a že by sa na Slovensku malo žiť lepšie. Tak zdvihnite ruky, kto si myslí, že na Slovensku
sa žije dobre. Lebo ja si takýto test robím všade, kde chodím po Slovensku. Tak vyhnite ruky a vám potom poviem, že ako to je v iných obciach a mestách. Môžeš? Môžeme vyhľadať. Kľudne, všetci. No tak, čiže bolo to zrozumieť, nech zdvihnú ruku tí, ktorí si myslia, že na Slovensku sa žije dobre. Druhýkrát som vyzval a ďakujem pánovi vpredu, lebo poviem vám, nedávno v Čadci, ja neviem, v Turzovke, kde sme boli v Spišskej Novej Vsi, v Rožňave, tak z času na čas sa dvihne ruka, hej, ktorá povie, že sa na Slovensku žije lepšie. A mňa teší, keď každý má takýto pocit, že proste asi ešte môže byť ešte horšie. Ale poviem vám, že z tých mojich ciest po Slovensku je ten obraz veľmi podobný. Či tu v Rimavskej Sobote, alebo kdekoľvek chodím, že ľudia cítia, že krajina upadá. Ľudia cítia to na cestách, na infraštruktúre. Dnes som mal stretnutie pred chvíľou s veľmi zaujímavou komunitou ľudí, Rómami, s Maďarmi, príslušníkmi židovskej komunity. Všade počúvam starosť o to, že zo Slovenska odchádza strašne veľa ľudí. Predovšetkým mladých, alebo aj strednej generácie. A ja si myslím, že tá veľká vizitka toho, že krajina upadá, je to, že mnohí mladí ľudia odídu, čo je v poriadku, veď nech idú mladí zistiť, ako sa žije niekde inde. Ale pre krajinu je doslova mementom, že tí mladí ľudia už sa nechcú vrácať. A takto môžem pokračovať, či ide o zdravotnú starostlivosť, či ide o školstvo a vzdelávanie, ktoré je úplne kľúčová vec, alebo ide o to, ako Slovensko a táto vláda robí hanbu Slovensku v zahraničí. Tak bohužiaľ tento obraz je neutešený, ale myslím si, že treba sa rozprávať aj o tom, že či a čo s tým môžeme urobiť. Tak asi aj môžeš pokračovať, akože ja som chcela zdvihnúť ruku, že ja sa mám na Slovensku dobre, že ja tú krajinu mám rada a sa mi tu v princípe žije dobre, len ak to porovnám aj s mnohými inými krajinami, tak sa mi niektorých žilo o mnoho ťažšie, ale samozrejme je tu hrozne veľa dôvodov na nejakú akože depresiu, cítiť proste možno frustráciu z toho, čo táto vláda robí a že dá sa tu žiť aj o mnoho lepšie, ale ja osobne ako si myslím, že Slovensko je v mnohom aj veľmi, veľmi dobrá krajina, len si nenecháme proste zobrať touto vládou a necháme zničiť, ale by som sa ťa ešte opýtala a potom my sme prešli možno za chvíľku aj otázka publika, ale rada by som sa ťa opýtala to, že teda aj ty to už načrtol, že vlastne na Slovensku mnohí ľudia ti hovoria, že teda sa tu nežije až tak dobre, aby bolo veľa zbavenej konsolidácie, proste máme vysoké daňové odvodové zaťaženie, aj ten minister Valnár nám robí nám vo svete a proste, že je toho veľa na tú negatívnu náladu. A častokrát sa aj tomu progresívnemu Slovensku vyčíta, že vlastne nemá úplne riešenia a že len kritizuje tú vládu a proste nič poriadne nenavrhne, čo sa dá spraviť preto, aby tu na Slovensku a v Rimavskej Sobote bolo reálne lepšie. A že či naozaj teda progresívne Slovensko nemá plán, alebo má? No je to tak. Nechodíme okolo horúcej kaše, ale áno. Progresívnemu Slovensku sa veľmi často vyčíta, že len kritizujeme, že len Fico. No ale, priatelia, tá vláda tu je, premiéra máme tu 20 rokov a za tých 20 rokov mohol ukázať, že či s tou krajinou, či tú krajinu vie potiahnuť ďalej. Takže to, že my kritizujeme, je naša povinnosť, aby sme im nastavovali zrkadlo. Ale chcem vás zároveň ubezpečiť, že v progresívnom Slovensku okrem tej kritiky robíme na tom, aby sme mali dobre pripravených ľudí. A keďže ľudí najviac zaujíma to, či bude práca, či budú mať hlboko do peňaženky, či si budú vedieť mnohí zaobstarať lieky, ktoré sú tak drahé, ako sú drahé, či si budú musieť priplatiť na základnú zdravotnú starostlivosť, tak robíme maximum, aby keď ľudia nám dajú šancu vo voľbách na budúci rok, aby sme boli pripravení a mali sme silný tým a poviem aj v ktorej oblasti, predovšetkým, aby sme mohli pohnúť ekonomiku dopredu. Vám garantujem, že s ľuďmi ako je Ľudo Odor, ktorý je odborník a
ale ktorý bol aj premiérom, síce len veľmi krátko, s ďalšími ľuďmi z Progresívneho Slovenska naozaj pracujeme na tom, aby sme mohli predovšetkým ekonomiku pohnúť dopredu, aby sme mohli zabezpečiť postupne hospodársky rast. Konkrétne, určite, ja neviem, či ste tu podnikatelia, živnostníci, ale môžem vám garantovať, že určite zrušíme transakčnú daň. Môžem vám garantovať to, že nastavíme daňový mix tak, aby nebola zaťažená práca, lebo je faktor, že je veľmi nespravodlivý daňový systém, ktorý najviac postihuje a najviac vyberá od tých, ktorí pracujú. Musíme preskúpiť toto zaťaženie, daňové zaťaženie práce. Pracujeme na tom, to je tiež veľmi konkrétna vec, aby sme mohli výrazne lepšie čerpať eurofondy. Ľudia, veď je to absolútny prúser, prepáčte za výraz, že k dispozícii sú tak obrovské peniaze z Európskej únie, ktoré nevieme čerpať. Takže robíme na tom, aby sa zásadným spôsobom lepšie čerpali tieto prostriedky. Slovensko potrebuje ten ďalší konkrétny príklad. Slovensko potrebuje mať úplne konkrétny investičný plán, lebo táto krajina je vybývaná, ako byt, v ktorom bývaš 30-40 rokov a do toho neinvestuješ. Tak ho bývaš, ale už sa to rozpadá pod rukami. Chceme pomôcť živnostníkom, podnikateľom. Napríklad v tom máme osobitný program, ktorý sa volá Byrokrat. Znížiť zásadným spôsobom to byrokratické zaťaženie, ktoré majú najmä malí a strední podnikatelia. Chceme zvýšiť pre malých stredných podnikateľov, živnostníkov prístup ku kapitálu. Lebo mnohí, ktorí aj majú podnikateľskú ideu, ktorí potrebujú, aby mohli rozbehnúť nejaký biznis, najprv zamestnať seba, potom zamestnať možno niekoho z rodiny a ďalších, ale musia sa dostať ku kapitálu. Tak to sú len príklady toho, čo chcem povedať, že Progresívne Slovensko robí na konkrétnych riešeniach. Neverte, keď hovoria, že ich nemáme, lebo my kritizovať musíme. Predsa ak vláda robí konsolidáciu tak, že sa len vyberá ľuďom z vreca, veď my sme boli v jednej firme. A keď sa spýtate, že čo je najväčší problém daňovo odvodové zaťaženie. Lebo aj táto konsolidácia je, že odvody idú preč, dvíhajú sa dane, dvíhajú sa poplatky rôzne, ktoré zaťažujú. Takže pre nás je Progresívne Slovensko najväčšou prioritou ekonomika. Samozrejme k tomu prichádza to, že musíme celé podnikateľské prostredie opravovať. S tým súvisí sektor spravodlivosti, veď lámo tú spravodlivosť cez koleno. Takže je toho veľa, ale určite budeme pripravení na konkrétne veci. Ďakujem, tak ešte nedávno, asi v novembri bol predstavený tým zmeny Progresívneho Slovenska, čiže viacero lídrov tam má plán v konkrétnych oblastiach, tak verím, že takisto by si to vedel povedať aj v tej zahraničnej politike, ale ja by som na chvíľku prešla teraz z tej komunálnej úrovni a k tomu, že veľa vecí sa dá upraviť a spraviť len na tej národnej úrovni, ale určite mnoho vecí, ktoré sa dajú spraviť aj tuto z dola a proste z tej komunálnej. Roman, ty ako kandidát na primátora určite máš v hlave nejaký plán alebo niečo, ako zlepšiť ten život v Rimavskej Sobote, ako proste pozdvihnúť toto mesto a ja by som bola celkom zvedavá, že aké sú tie konkrétne návrhy. Ďakujem pekne za otázku. No, je to presne tak, ako aj Ivan hovoril, je čo opravovať aj v Rimavskej Sobote po 16 rokoch vlády jedného primátora, lebo ako som to aj nedávno povedal, naše mesto sa nám doslova rozpadá pred očami. Ale aby som vám nekritizoval, pretože to presne o tom, ako ty hovoríš, tá kritika, nebudeme kritizovať, poďme povedať, aké prinášame riešenia. Tak absolútne zásadné základné priority, moje 3 priority som predstavil aj pri hlasovaní mojej kandidatúry, a to je dostupné bývanie. Všetci poznáme, aký máme problém s bývalým internátom v Rimavskej Sobote a bývalý internát je symbolom neochoty nájsť kompromis medzi súčasným primátorom a všetkými tými 3 zastupiteľstvami, ktorým to predkladal za posledných 9 rokov. Za tých posledných 9 rokov sa v tých 3 zastupiteľstvách počas 3 volebných období vystriedalo 60 poslancov a
rokov, 63 mandátov, niektorí sa opakovali, niektorí nie, ale vždy sa bolo proti niekto jeden a ten istý primátor. Cieľ máme všetci rovnaký, prebudovať objekt bývalého internátu na Pili, len cesta je dôležitá. Cesta, ktorú presadzuje súčasný primátor a nepresvedčil ani jedno z týchto zastupiteľstiev, je tá, že primátor to chce predať nejakému vybranému developerovi, ktorý to predstavia, a my to naspäť od neho cez úrad štátneho fondu na rozvoj bývania odkúpime. Toto je veľmi sporné a na hrane zákona. A ja sa, a priori, už som to viackrát povedal, v súčasnej dobe primátorovi Šimkovi veľmi čudujem, že presadzuje takéto riešenie, ktoré je v rozpore so zákonom o verejnom starávaní, hlavne v čase, keď je obvinený z ťažkého zločinu machinácie pri verejnom starávaní, kde je mu kladené za vinu, aj keď rešpektujem prezumciu neviny, kde je mu kladené za vinu, že Soboťania prišli o takmer 60 000 eur. Jednoducho, pri tieni takéhoto podozrenia ísť za hranu zákona, no tak ja jednoducho nikdy v živote nepoviem, ako on veľakrát často vyhlasuje, že je hrdý na porušovanie zákonov. To je jeho fráza, ktorá možno aj z ľudovie, toto jednoducho nie je. Zákony sa tu tvoria preto, aby boli rešpektované. Ja mám jasný plán a spôsob, akým vieme tento objekt prestavať aj na byty bežného štandardu cez štátny fond na rozvoj bývania, a určitú časť objektu vieme pretvoriť aj na denný stacionár alebo iné sociálne služby pre seniorov, po ktorých Soboťania takisto volajú. Ďalšou veľmi dôležitou prioritou je pre mňa verejný priestor. Ja ako projektant chodím s otvoreným očom po celom Slovensku a vidím prácu napríklad veľmi kvalitných a dobrých primátorov, napríklad v Trnave Petra Kočku alebo Matúšov v Bratislave, alebo, aby sme nebudeli ďaleko príklad dobrej praxe, tak Brezno je pre nás veľmi dobrým príkladom dobrej praxe, kde šikovný aktívny primátor, ktorý nie je konfliktný, ktorý svojich kritikov neuráža, ktorý spolupracuje so zastupiteľstvom, ktorý počúva dobré nápady, tak dokázal mesto posunúť milovými krokmi ďalej. Nedávno som si vypočul rozhovor dvoch paní v Tesku, ktoré sa presne na toto sťažovali, lebo porovnávali Brezno s Dunajskou Sobotou a vybrali si taký typický príklad. Zima, vianočné trhy. No, u nás na námestí Dunajskej Soboty ja som povedal, že tomu pánovi, ktorý prevádzkuje ten stánok s vianočným punčom, by som dal cenu mesta. Pretože je jediný, ktorý sa snaží nejakým spôsobom zachrániť to čaro Vianoc z Dunajskej Soboty. Choďte do Brezna. Kozisko, primátorských punčov, stánky. Ľudia sa tam stretávajú, zabudnú na svoje starosti a vytvára sa takým spôsobom aj ten komunitný život. Ďalšia veľmi dôležitá vec je aj v rámci toho verejného priestoru. Revitalizácie vnútroblokov v rámci nášho mesta. Máme ich v stave, v akom nám ich odovzdali v 89. A jednoducho nevyužili sme príležitosti na čerpanie eurofondov. Aj tie eurofondy, ktoré sme vyčerpali, tak sme ich vyčerpali takým spôsobom, že sme premárnili príležitosť na kvalitnú prestavbu a pretvorenie verejného priestoru. Výsledok uvidíme čoskoro. Veľkým problémom sú prímestské časti. Dneska, keď prímestské časti nemajú kanalizáciu, tak je to veľmi smutné. Toto je jedna z dôležitých vecí. Soboťania, ktorí žijú v našich prímestských častiach, ako je Vyšná, Nižná Pokorac, Bagda a ďalšie, oni Dužava, proste nemá dneska kanalizáciu. Sú to úplne bežné veci, ktoré by mali byť samozrejmosťou, nie luxusom. Za 16 rokov už mali byť dneska do dnešnej doby pripravené projekty, aby sme vedeli, akým spôsobom máme pokračovať na vysporiadavaní pozemkov, trasovania a tak ďalej. Viem, čo treba robiť, lebo ja z titulu mojej práce ako projektanta sa stretávam aj s inými samosprávami, ktoré sa na toto dokážu vedieť pripraviť. Nehovoriac o tom, už som to dneska spomínal. Všetci to vidíme v meste, kam to sme späť. Pred voľbami sa zvyknú strihať pásky. U nás sa tie pásky používajú na to, aby sa obrazovali verejné budovy pamiatkovo chránené, lebo z nich padá objekt, neupravujú sa, neudržiavajú sa. Pritom Ministerstvo kultúry je tu na to, aby nám pamiatkovo chránené budovy vedelo zachrániť a vedelo financovať. No, ja neviem, či pán Šimko už nie v láske pani Šimkovičovej, ako ja tie vzťahy sú možno narušené, lebo nedávno sa nám stalo, že, a teraz to poviem tak odľahčene, žiadali sme dotáciu na výmenu sedačiek
v kultúrnom dome, ale tie peniaze skončili v Bratislavskej kaviarni. Takže to je taký záujem vlády Slovenskej republiky voči nám samosprávam. A proste tieto eurofondy majú končiť tam, kde majú končiť. Nemuseli spriaznených nejakých inštitúcií alebo nejakých kamarátov vizážiste. No, ja teraz som prešiel do národnej politiky, ale vrátim sa k tomu tej komunálnej úrovni. Koncepčnou a poctivou robotou, s jasnou víziou a plánom pre naše mesto, vieme naše mesto posunúť dopredu, aj ten verejný priestor taký pre ľudí, aby si ho ľudia dokázali užiť a žiť ho normálne a kvalitne. A to je jedna z dôležitých ciest, ktorú musíme v našom meste zmeniť. Takže tej roboty je tu strašne veľa, ale niekde začať musíme a ja svoj plán a program bude predstavovať postupne. Je to strašne veľa rôznych témach, aj kuriniec je témou samou sebe, potom školstvo, šport, multifunkčná športová hala na Kierevskej, ktorá je chýbajúca a je dôležité ju tiež vyriešiť, je tiež veľmi dôležitou témou. Takže postupne s blížiacim sa termínom budeme predstavovať všetky témy a okruhy môjho volebného plánu. A som veľmi rád, že za mnou stojí tým ľudí a ešte radšej som, že za mnou stojí aj Progresívne Slovensko, pretože mi poskytuje neskutočne dobrú podporu v tom, že aj moje hodnotové a osobné nastavenie je blízke hodnotám Progresívneho Slovenska. A ešte som radšej v tom, že spolupráca na úrovni komunálnej s ďalšími prodemokratickými stranami, ako sú demokrati, spolupráca s KDH, spolupráca s SAS, spolupráca s Jarom Bagačom vydáva nádej nielen mne, ale aj vám, Soboťania. A verím v to, že sa nám do tých 16 rokov v Príjmanskej Sobote podarí sa nám Príjmanskú Sobotu posunúť tam, kde patrí. Úvod, ale dobrý záver tomu úvodu, na čo by sme otvorili potom debatu ostatným ľuďom v miestnosti. Ešte poviem, že absolútne, ako si to spomínal, Roman, tá komunálna a národná politika sú absolútne odlučiteľne prepojené. Proste aj v tom, ako si to celé vysvetlovala, si sa vrátila k tej národnej, takže je to jasne spojené. A ešte spomeniem jednu vec, že my sme nezišli po tom internáte, ktorý si spomínal, teda naozaj špatí mesto a inak veľmi pekné mesto, toto na meste máte veľmi krásne. Ale nebudem tu zdržiavať a by som rada otvorila priestor na otázky. Asi máme len tento jeden mikrofón a teda ja by som sa tu nejako tak pohybovala v priestore a dala vám mikrofón a toho presunula sem. Nech sa páči. To nemusí byť ďaleko, tak to je fajn. Dobrý večer. 30. novembra to bolo pán Korčok, keď ste boli v Príjmanskej Sobote. Snežilo 30. novembra. 30. novembra 2023. To tam nás snežilo. Snežilo, pravda, mám fotku, mám dôkaz. Chcem sa len opýtať, že teraz je veľkou témou voľba zo zahraničia. Čo urobíte ako Progresívne Slovensko v tom, aby tí ľudia, ktorí žijú v zahraničí, mohli voliť a čo urobíte v tom, aby boli tie voľby férové. A na Romana mám otázku. Roman, máš tam, že pokoj. Ako chceš docieliť ten pokoj? A môžem zobrať tak, že ešte jednu, dve otázky odpoviem a potom sa vrátim, tak nech sa páči, ak sú ďalšie. by som sa chcel opýtať pána Korčoka, že 2022, myslím, Matovič udelil na Slovnaft tú transnárodné zisko aj vybral 250 miliónov. Potom sa zmenila vláda, o tej sa nevydalo nič. Či sa to dá vybrať spätne, keď sa dostane do národov, do vlády, alebo takto, keď sa dostane. A vlastne ja som tiež žijúci v zahraničí, takže mne to nevadí, keď mi dokážu politiku. Korešpondenčne, ja sem pricestujem. A nemám koho, ale... Ďakujem ešte, a potom pôjdem naspäť. Ja nemám otázku, ja by som mal skôr pripomienku práve, keďže pán Korčok je v podstate členom vedenia, alebo teda ústredného vlastne Progresívneho Slovenska. Takže ja osobne sa tiež domnievam, že tá komunikácia o
o víziách a vôbec nejakom programe je zo strany Progresívneho Slovenska dosť slabá, hej, že vyslovene, ak bude mať takúto možnosť, tak v podstate treba to komunikovať ďaleko viac, ako sa cítim byť človek, ktorý sa o politiku zaujíma, hej, že vôbec aj v tých debatách je to veľmi, veľmi kávo akože komunikované ako len taký príspevok. Ďakujem, vraciam sa k vám, pani, aby ste mohli odpovedať, dúfam, že sa zatiaľ pamätáte. Rozprávali sme sa slobodné voľby, či sú férové, voľba zo zahraničia, pokoj, Matovič a slabá komunikácia. Začnem od konca. Ďakujem za podnet túto priateľovi Bielom. No musíme aj my to zlepšiť proste komunikačne. Ja to vždy beriem, že veci sa dajú robiť lepšie. Áno, budeme musieť aj my ešte väčší dôraz dávať na to, že máme konkrétne riešenie. Snažím sa to aj ja v týchto debatách s ľuďmi hovoriť, lebo naozaj na tom robíme, ale ďakujem za podnet, to som chcel povedať ako prvé. Pán dal najlepšiu odpoveď pani, ja by som ju lepšie nedal, lebo počúvajte ma, oni to spravia už v apríli, že zrušia tú korešpondenčnú voľbu v zahraničí. Naozaj to spravia a mám zlú správu, že to je len prvý krok. A teraz prečo to robia? Lebo sa boja. Lebo veľa ľudí v zahraničí naozaj ešte nezlomilo palicu nad Slovenskom, ako tí mladí ľudia. A oni chcú voliť. Veľmi často je úplne jasné, prečo to Fico chce spraviť, lebo vidí, že väčšina v zahraničí nevolia Fica a tí ľudia v zahraničí chcú zmenu, lebo mnohí na Slovensko prípadne prídu len vtedy, keď bude zmena. Chápeme sa? Čiže tie voľby, výsledok volieb môže byť veľmi tesný. Každých 1000 hlasov zaváži. Takže je to úplná podpasovka, že chcú takto sťažiť voľbu zo zahraničia. Ja som bol veľmi sa vo veľkých krajinách, z okolností v Spojených štátoch, v Nemecku. A predstavte si, že v Nemecku vlastne máme len jednu ambasádu v Berlíne a máme generálny konzulát v Mníchove. To Nemecko je obrovská krajina. 700, 800, 900 km naprieč z jednej strany na druhú. Tí ľudia neprídu voliť, keď majú ísť voliť len na ambasádu alebo do Mníchova. O Spojených štátoch radšej nehovorím. Tam máme len Washington a New York. Zo západného pobrežia, veď to sú, koľko Katarína robila v New Yorku, veď to sú tuším 2 časové pásma alebo koľko. Takže boja sa. Počujete, ja teraz trochu improvizujem, mne sa zdá, že ak by to fakt mali spraviť už na tej aprílovej schôdzi, tak bude treba verejne demonštrovať. Vyzvete k tomu ľudí. Vyzvať k tomu ľudí, presne tak. Tak ja prosím aj vás, dávajte na to pozor. A aj tu v Rimavskej Sobote treba dať náhlas najavo, my to určite urobíme po ďalších mestách, ale potom prosím aj vás, aby ste to vysvetlili aj vo svojom okolí, že o čo ide. To je veľmi, veľmi vážna vec. Začínajú len. Oni už teraz špekulujú, že idú upraviť volebný zákon, kauciu, koľko musí zložiť strana volebnú kauciu, ja neviem čo ešte, kružkovanie. Oni naozaj im tak lepí, že už nemajú mieru a idú takýmto spôsobom zasahovať aj do slobody volieb. S tým, pani, súvisí aj druhá otázka, ktorú ste dali, že či tie voľby budú férové. Ja si myslím, ani prezidentské neboli férové. To sme videli. Jediné, čo pomôže, je naozaj, že my ako občania proste budeme aktívni, že bude sa dávať pozor aj na ten volebný proces, že budeme mať my ľudí vo volebných komisiách, ktorí budú pri spočítavaní a tak ďalej, ale musíme sa nachystať, že to nebude rovná súťaž. A pánovi tu, ktorý žije v zahraničí, a teším sa, že aj keď to spravia s tou voľbou, kde žijete? Bristol, United Kingdom. No, tak pán príde z Británie. Ja prídem na všetky voľby. Ale pýtal sa pán ešte veľmi... Takže som to dal poštou. Jasné. Ale pán sa ešte pýtal aj na to, či sa to dá spätne dodaniť. Áno, Ja si dávam si pozor na slova, som tam nie celkom. A
Ale ja vám teraz nedám presnú odpoveď, musím sa na to spýtať odborníkov. Zdá sa mi, že spätné dodanie je problém. Ale 4 miliardy eur máme a potom nula. Ale ja vám poviem, že to je pravda, že na tej lacnej ruskej rope v konečnom dôsledku Slovensko má drahší benzín ako v Čechách, ako v okolitých krajinách. Ja sa pýtam, že kde sú tie peniaze? 1,10 v Polsku, 1,30 v Česku. A dneska sme dávali 1,534 sme dneska dávali. Tak chcem povedať, že ten rozdiel zostáva v Slovnachte, čiže vy sa veľmi dobre sa na to pýtate. Ale problém sa nevyrieši ani do budúcna, ak budeme naozaj závislí len od ruskej ropy a ak uveríme tomu Ficovmu príbehu o tom, že musí mať lacnú ruskú ropu a plyn. Ako je možné, že keď je taká lacná, že ulezie najdrahšia, no? Ako to je možné? Tak niečo tu nesedí. Takže ja vám určite viem povedať jedno, že aby táto situácia ako dnes, keď Rusi bombardujú ropovo Družba a keď my do Fica za to kopneme, tak Mišovi Šimečkovi pošle kazajku, včera neviem, či ste to videli, dneska už poslal nie, takže asi triafalo presne. Ale to sa dá odstrániť len tak, keď naozaj budeme diverzifikovať. Proste nemôžeme byť závislí od toho, že Putin s tým urobil z dodávok ropy a plynu zbraň. Asi som to odpovedal všetko, či? Aha, pokoj. Máme prezidenta pokoja, je tu pokoj. Takže pozor na odpovedal. Takže pozor. Roma, nesľubuj pokoj, sľubuj Bohy. Potrebujete na Slovensko. Jarka, ďakujem ti pekne za otázku. V kontexte toho, ako vyzerajú naše mestské zastupiteľstvá už roky, nielen 8 rokov, ako som ja v mestskom zastupiteľstve v volebnom období, ako si aj ty, tak všetci presne vieme, čo sa tam deje a vonkoncom to nevyzerá ako pokoj. A práve v tom je zásadný problém. Práve v tom je zásadný problém, že absentuje komunikácia, absentuje ochota zo strany vedenia mesta dokázať urobiť kompromis a v kritike automaticky súčasné vedenie mesta vidí nepriateľa. To nepriateľa vidí nielen vo svojich názorových oponentoch v mestskom zastupiteľstve súčasné vedenie mesta, ale o čo je horšie, tak už sú v niektorých prípadoch nastavujú tak extrémne situácie, že nepriateľov vidí súčasný primátor aj bežných obyvateľov Rimavskej Soboty, ktorý je bez škrupul schopný pranierovať na stránkach našich emerských zväzstí. To, že sa tam vyskytneme my poslanci, tomu aj celkom rozumiem, ale keď si s prepáčením zoberie neviem, pýtal slovo pán, keď si primátor zoberie do úzaj bežného Sobotana, tak to je už pre mňa naozaj cez čiaru. A takýmto spôsobom sa pokoj v mestskom zastupiteľstve rozhodne dosiahnuť nedá. Dosiahnuť sa dá tým, že poslanci, ale či komisie, alebo aj ostatní Sobotania v prípade dôležitých tém pre mesto, ako je napríklad internet, napríklad ďalšie investičné akcie v rámci mesta, tak sa to bude poctivo a férovo voči Soboťanom a poslancom komunikovať, nie na poslednú chvíľu. A hlavne je dôležité, napríklad taká jednoduchá praktická vec, obrátiť a oživiť mestskú radu. Na mestskej rade sa poslanci vedeli vždy korektne medzi sebou porozprávať, aj mali rôzne názory na témy, ktoré sa riešili na svojom mestskom zastupiteľstve a vedeli nájsť kompromis. No, že v tomto volebnom období sa pánovi primátorovi nepáčilo fungovanie mestskej rady, navrhujú zrušiť, mestská rada bola zrušená. Čo je dobré, my ako poslanci v minulom volebnom období sme mali zavedený systém tzv. Gremiálnych poradí, kde sme na tých poradí pred zasadnutím mestského zastupiteľstva pozvali všetkých poslancov mestského zastupiteľstva zľava doprava, od Šinkovcov cez poslancov klubu Odvážme sa zvykliť a nikoho sme nevylúčovali z týchto debát. Každý, kto chcel, mohol prísť. Tak je to dôležité, tak je to správne. A toto treba robiť aj na úrovni mestských častí, toto treba robiť
chcú mať v kultúrnom dome, aj tak si nakoniec objednám tú, ktorú chcem ja, že to bola forma komunikácie súčasného primátora. Ale na to, aby sa ich Sofjanov opýtal, či súhlasia s investíciou divokej rieky na Korinci, tak na to sa ich už neopýta. Lebo predpokladám, že vie, aká by bola odpoveď, keď sa pozeráme, ako vám vyzerá budova Relaxu, budova Čudného domu, alebo budova Gera, či budova Malého súdu, alebo mnoho chodníkov v našej meste. Primátor sa nemá venovať ideologickým vojnám, nemá sa venovať národnej, globálnej politike, Putinovi a rôznym iným kauzám a konšpiračným teóriám, ktoré bežne náš primátor rieši. Primátor má riešiť chodníky, pakte, kanalizáciu, pakte, vnútropolky, starosti Soboťanov, má sa starať z tých Soboťanov. Na malých dedinách sa starosta volá preto starosta, lebo má starosti a rieši starosti obyvateľov obce. Toto má mať, toto má robiť primátor mesta. Absolutne na záver, Slavo, ďakujem ti, že vidíš. Predpokladám, že asi viacerí sa chystáte na ďalšiu diskusiu, ktorá je teda o postupe vyššie v Citadele, ale ak máte ešte záujem sa popýtať pár otázok, tak by som otvorila také rýchle druhé kolo otázok, tak sa prihláste a donesiem vám mikrofón. Ak ešte tam jeden pán a potom by som postupne sa vám poďakovala. Dlhú cestu, ale nech sa páči. Ďakujem. Ja som sa chcel opýtať, že všade sa aktuálne hovorí, že demokracia je strašne ohrozená, strašne krehká, ale prečo sa s tým nič neurobí, napríklad prečo nedáte do ústavy, že premiérom môžete byť len dvakrát, to isté ministrom, a prečo sa napríklad generálna prokuratúra, ktorá je sovietského typu, tá tiež nejaká reforma, a prečo sa s tým nič nerobí, prečo nikto s tým neprišiel ako jasné. Robím, čo môžem, to nám sa. Nech sa páči. Dobrý večer, ešte si naviazať na túto otázku. Ak to dopadne dobre, súčasná opozícia zloží koalíciu, bude vládu. Čo si myslíte, ako dlho môže trvať napraviť všetky tie školy, pýtam sa na kultúru, na právo, na všetko veci? Je jasné, že to nebude opakovať. Ešte jedna ruka je vzadu. Nie, či to sa fotí? Fotíte sa, alebo sa niekto ešte chce opýtať tretiu otázku? Nie? Posledná možnosť? Dobre? Dobre, máme tam si obidve. No tak tá prvá sa pýtate, prečo nedáme do ústavy. No lebo do ústavy viete, čo dali. Že už vládna koalícia považovala za najväčší problém, ktorý bolo treba riešiť v ústave, to je pohlavia, zvrchovanosť Slovenska voči Európskej únii, ja neviem čo ďalšie. Nie, ale vážne. Chcem povedať mladému mužovi, no pýtate sa nás, ale my sme v opozícii, my to nevieme presadiť. Keby sme boli vo vláde, tak vám môžem garantovať napríklad. Veľmi dobre spomínate oblasť spravodlivosti. My sme teraz, PSK, to je ďalší dôkaz, že máme riešenia. Prišli s podrobným programom, je tam 30 opatrení, čo musíme urobiť v oblasti spravodlivosti, kde táto vláda spravodlivosť doslova láme cez koleno. Samozrejme, že obnovíme inštitúcie, ktoré v prvom slede súčasná vládna koalícia zrušila. Či to je NAKA, či to je špeciálna prokuratúra a ďalšie inštitúty, lebo sa ukazuje, že spravodlivosť má najmä slúžiť v tejto chvíli tomu, aby si poriešili vlastných ľudí. Takže hovorím vám to len ako príklad toho, že všetko závisí od toho, že či ľudia a ako budú voliť na budúci rok. A máme my a aj ďalšie potenciálne naše koaličné strany absolútny záujem tieto veci poopravovať. No a tu vpredu padla otázka, že ako dlho bude trvať tá oprava. Sú veci, ktoré sa budú dať opraviť veľmi rýchle. Napríklad, o tom sme tu nehovorili, v zahraničnej politike. Dnes zahraničná politika je založená na tom slogane na 4 svetové strany a suverénne. Ja to hovorím, že
to je suverénne proti Slovensku, lebo je fajn, že predseda vlády si zbiera fotky s Trumpom, s čínskym prezidentom, 3-krát v Moskve, ale dnes bolo Ursula von der Leyen, prezidentky, šéfky Európskej komisie. A čo vybavil? Na čom je tá fotka s Trumpom, s čínskym prezidentom a s Putinom? V zahraničnej politike, teda odpoveď je veľmi jasná a krátka, v zahraničnej politike vieme urobiť tú opravu veľmi rýchlo. Lebo vieme obnoviť to, že nám partneri budú veriť. Aj to je strašne dôležité, 30 rokov som to robil, viem, o čom rozprávam. Ale potom mám zlú správu, niektoré veci sa nebudú dať opraviť ani za rok, ani za 2. Zdravotníctvo, keď sa rozprávate s ľuďmi, že ako je nastavená situácia v zdravotníctve, ja som včera počúval celý podcast so šéfom NKU Andrašom, ktorý hovorí, že na prvom mieste slovenského zdravotníctva nie je pacient, ale záujmy logistických a finančných skupín. A keď sa moja mama 84-ročná dôchodkyňa potrebuje dostať špecialistovi, kardiológovi, alebo komu ďalšiemu, alebo k akémukoľvek špecialistovi sa ohlásite a poviem vám, že termín je o 6 mesiacov. Tak niečo tu nie je v poriadku a ja hovorím aj to realisticky, my vám neťaháme medové motuzy po chodnosť. Niektoré veci bude trvať, aby sme ich opravili. Aby sme napríklad znovu naštartovali ekonomiku, ktorá keď začne fungovať, tak budeme môcť pomôcť najzraniteľnejšej sociálnej skupiny. Kto to je najzraniteľnejšia sociálna skupina na Slovensku? To je to? Nie. Samoživiteľi a samoživiteľi. Samozrejme, že dôchodky sú nízke. Ale ľudia nemáme na to, aby všetci dostali 13. dôchodok. Ja by som chcel doniesť dobrú správu. Vidíte, že Orbán ide zavádzať 14. dôchodok. My nemáme na 11 dôchodkov. Takže prvá odpoveď na to je, že budeme musieť naštartovať ekonomiku v tejto krajine. Ale niektoré opatrenia aj v spravodlivosti, keď verím, že zostavíme stabilnú vládu, tu vidím v tričku demokratov, som rád, že ste tu, že si to veľmi vážim a želám demokratov dobrý výsledok. Dobrý výsledok želám demokratov, rovnako Saske a aj KDH, to je základ tej koalície. Takže keď ľudia dajú šancu, aby tu bola stabilná vláda, tak tie veci budeme môcť poopravať. Niečo pôjde rýchle a niečo bude beh na dlhšiu trať. A ešte chcem byť poctivý aj v tom, že niečo bude aj bolieť. Ľudia, viete, ako to je v rodinách. My potrebujeme tak, ako vzťahy sú v rodine. Aj deťom nemôžeš nosiť len darčeky stále, keď ťa kasa nepustí. Tak sa správame zodpovedne k našej krajine a niečo, čo budeme musieť opraviť bude aj bolieť, ale Slovensko sa musí pohnúť dopredu. Tak ja by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať za to, že ste dnes prišli, že ste prišli v takomto počte, za vaše otázky. Nie je to samozrejme, naozaj to veľmi vážime, že ste si našli čas. A predtým, ako sa tu rozvedieme, tak ja by som ešte poprosila vás, páni, o také záverečné slovo, ale pár viet, kde by ste nám dali nejaký odkaz, ktorý by ste chceli, aby sme si z tejto miestnosti odniesli dnes domov. Začnem tebou, Roman. Ja vám prvom rade všetkým ďakujem, že ste na túto debatu prišli, že ste nám položili otázky, aj také, ktoré boli náročnejšie na odpovede, ale treba sa pýtať. A presne o tom to je, že keď primovali komunála, keď komunálny politik alebo vedenie mesta komunikuje so svojimi obyvateľmi a pracuje v prospech svojich obyvateľov, nie v prospech svojich záujmov a svojho ega, tak aj mesto dokážeme posunúť jednoduchšie dopredu. A ja preto pevne verím a dávam im to nádej aj vďaka vašej prítomnosti, aj vďaka stretnutia s inými soboťanmi, keď sa s nimi rozprávam, že tá zmena po tých 16 rokoch môže v našom meste prísť. Takže spolu to vieme dokázať, ako veľmi rád hovorím, spolu to aj dokážeme, pretože spolu sme soboťanmi.
pozornici, Ivan, a môžeš tiež... Ja sa k tomu postavím, keďže mám záverečné slovo a mám... Otázka bola... Prosím? Nie. Lebo otázka bola, že čo by som... Ja vás prosil, aby ste si odtiaľ to odniesli. Tak, to prvé, tento chlap, poznám ho len chvíľu, ale myslím, že vie, čo chce pre toto mesto. Ja som ho pozorne počúval, ale z tých pár vecí, ktoré povedal, že chce urobiť pre Rimavskú Sobotu, či už vyriešiť, prepáčte za výraz, tú jazvu alebo tú chrastu, okolo ktorej sme išli, ten internát a niečo s tým spraviť v súlade so zákonom. Keď hovorí o verejnom priestore, pochopil som to tak, aby tu nebolo na vianočných troch, že skapal les, ale aby to bolo aspoň ako v Breze. Keď hovorí o tom, že sú tu nejaké vnútrobloky, vnútropriestory, ktoré treba oživiť, lebo toto je jedno krásne mesto, tak vie, o čom hovorí. Keď hovorí, že prímestské časti, že treba tam riešiť základnú infraštruktúru. Ako sa volá tá časť, kde máte ten bazén s tými volami? Keď o tomto hovorí, tak ja chcem len to povedať, to je to prvé. Aby ste si zapamätali, ani on neurobí zázraky. Ale toto mesto sa potrebuje pohnúť dopredu a mne sa zdá, že Roman vie ako na to. Toto si prosím vás zoberte ako prvé, ja budem vám za to vďačný. Stačí nechránuť. Nestačí, to je málo. Stačí, To je predpoklad, ale to je málo. A to druhé premostím k tomu, zaznelo tu párkrát pokoj. Ja si myslím, že Slovensko nepotrebuje už len pokoj. To je málo. Pokoj treba, aby neboli ľudia rozoštvávaní. Bohužiaľ, tak ako to robí súčasná vládna koalícia. Ale to druhé, čo by som si chcel, čo vás prosím, aby ste si odniesli, je, že Slovensko potrebuje pokrok. Slovensko sa potrebuje pohnúť dopredu. A ja vám chcem povedať, že to znamená aj to, čo je v názve hnutia, ktorého som ja členom. Spravili z toho strašné. Ľudia sa boja, čo je progresívne, boja sa toho slova. Všetci si myslia, že to nie je o ničom inom, len o LGBTI, len o Green Deal, len o tom, že sme 70 pohlaví. Ja som prišiel do progresívneho Slovenska a pýtal sa Šimečku, kde máš tie 3-4 pred záchodou? Kde to je? Ľudia, progres znamená pokrok. A ja sa pýtam, či Slovensko nepotrebuje pokrok, aby tu bolo aspoň tak, ako je v Poľsku, lebo Poliaci spravili pokrok. Budujú krajinu. Česi sú ďalej v zdravotníctve, školstve, preto tam tie deti odchádzajú. Takže progres ako Takže ľudia, pokoj treba, ale to je málo. A zvážte naozaj, najprv v komunálnych voľbách, že tu je človek, ktorý chce pohnúť Rimavskú Sobotu dopredu a my progresívno Slovensku chceme pohnúť celé Slovensko dopredu. Ja vás prosím, aby ste toto zvážili a aby sme spolu dali Slovensku novú šancu. Lebo Slovensko potrebuje ďalšiu šancu a ja verím, že na budúci rok, najneskôr na budúci rok spoločne využijeme. Ďakujem vám. Ja vám ďakujem veľmi pekne, prajem príjemný večer, teda ďakujem vám Romanovi Válovi a Ivanovi Vojtikovi. Ďakujem vám.